Takže čaute, utešil videa Domy snov, áno, opäť máme tu štvrtú časť, alebo, no hej, štvrtú. Takže máme tu štvrtú časť Domy snov a bude to teraz jeden dom. Čo to tu robí? Diamond. Hello, Diamonds. No, pekné veci tu sú, veľmi pekné, počúvaj, no. Takže... What the fuck? No, iď hore. Čo? No však iď hore, bože. Týka sa... O, padíš. Máme tu nejakú view, že vraj, na životoch postavená. Ale... že si s tým dal dosť veľa práce. No, vidím práve túto vynikajúcu prácu veľkého staviteľa. No, pozrite sa na životoch týkok so creative. No, to ako keby. Že to z toho podľažského problém nebolo to postaviť, ale... No, skoršie toto tu vybudovať, týkok so na... like pre neho, týkok so vážne. No, poď. Vidíte, tam je ten dom, ale... Ja som zvedavý na tú farmu. To je čo? Auta, čau, Žovka, Žovka, ona mala byť pri Gogovi, ona čo tu robí Žovka? Ovca Žovka, to je jej sestra Žovinka, čo je žuvánka, čo žúva travu. Ty koksa, ale má talent, no. Ty koksa, na životoch také, musel si s tým dať, Ježiš, prácu, hop. Ale to mu zamrzlo, chlapci, už to primrzlo už. Až taký čavo nesi. No ne. Nevadí. Ideme hore. Ako sa spúšťa táto farma, by som rád vedel. Ale... asi sa to nedozviem tak skoro. Lebo neviem, či vôbec sa táto farma nejak spúšťa. Takže to je iba tak na ozdobu, hej. Si děláš tak, dobre. Takže vyzerá to tu pekné. Vyzerá to pekné. Ideme ďalej. Ideme sa pozrieť tu. Ideme z čoho stavať. Piesok. Bože! Nie je možné. On dom staval z piesku. Tak toto je vážne talentovaný človek. Tiež stoj. Nič. Ale pekné veci tu má, určite. Čorujeme. A skriňa mu tak nevyšlo. Ale to na každej mape sa väčšinou stáva, keď si to stiahujete, tak príde nejaké čovaky a penk, kocky sa popresúvajú. No a vidíte tie dvere. Alebo tam postavil blbo. No ale vidíte chladnička. Taj bol. Ideme dole. Čo? Čože? Ty vole, tak toto je... No tak... talent má. Ty kokso veľký. Keď to... Čo to robí? Nič to nerobí. Pušot. Opa. Počkaj. Ja to skryť. Taký kôsok, to nič není. Čo dom, že sa zamkne, alebo čo, ja neviem. To je jedno. Tu je asi tiež taký fail. Pri sťahovaní sa mi stalo a... to nič také. To je v čestoch asi podľa mňa nemá, ale... tam dole... No, dosť ma to prekvapilo. Na životoch také veci. Dirt and gravel, nice stone, shovelstone, sandstone, maze building, nevá.
To som. Ako, neviem. Ideme sa napiť mlíka. To tu vypil mlieko. Mali by ste sa hanbiť. Kompas. Týko som ale tak disky. Zabíja chlapec, no tak. Master bedroom. On že nemá tu práve. No zajsť pozrieť také. What the fuck? Už som sa zľakol, ty kokso, že? No, zatiaľ perfektný dom, ako sa na to tak poviem. Tu je spálňa 1. Sexy. Tak keď ste to také mali s kamošmi na multi. Máte čo dobehávať, tak vám poviem. Máte čo dobehávať. Keď ste hrali od začiatku takéto. To je nejaká sexy kúpeľňa. Budar. Fuck. Ešte spojenie takého videu. Čo ja viem. Napríklad Thea, moje kamoša, to som nespomenul niekdy. Pekný polov. Pojď. Marka! Toho musím spomenúť až Šolcika. David Šolcik. Super. Takže to je asi z toho domu všetko, ako som pochopil. Dúfam, že som to dobre pochopil, bo nechcem niečo. A tu neboli kuchyňa. Čo som tu im vynechal. Bo si nerobíte srandu, že také krátke video bude, že 6 minútové. To je dobré. Tu máme Ender Portal. Ideme. Takže sexy bežíme. I'm awesome. No. Fuck. Ale čo je tam hore? To by som chcel vedieť. Watcha! Taká fail preskok. Epic fail preskok. Akože tu hore si mám to vyskákať, hej. Jasné. Einstein. Ty kokso. Tak trošku grifovať. Trošku pek. Grifovať. Griffing. Tak. To je asi všetko. Okolo toho domu. Takže dúfam, že sa video páčilo. Nejaké extra dlhé. Takže jedno z tých kratších, vidíte, 8 minút, takže tie 2 minútky, aspoň, že by bolo nejaké 10 minútové. No ale tak toto je dačo neuveriteľné. Taký dom, dačo si. Ideme to tu grifovať asi, také TNTčka. Nakoniec, že do 10 minút zoberieme TNTčka a všetky odpalíme. No ideme. Cikani, ideme čorovať, ideme cikani, ideme cikani, ideme, poďte, rýchlo vyčorujeme toho. Jukebox. Ideme čorovať, cikani. TNTčka, berte domů, pro decko. Moja prdel. Tak, asi ne, no, tak. Ešte tak zase randy TNT tu si vybuchneme, TNT, sice to od Obsidianu, ale nemá. Epický fail. Ideme odpaliť Obsidian, ideme urobiť nemožné. Sexy. Takže 3, 4, 3. Rýchlo preč, sakra. To prd. Ty vole, tak. Ty kak, ja som tu miestnosťou vyčistil. Tak. Ešte tu si dáme nejakého TNTčeka. TNT.
A do prdele. Sakra, ne, ono to padlo rebrík, fuck. Takže týmto ešte nekončí ospoj, zďaleka nie. Čo odpalíme celý dom musíme odpaliť, rozumieme sa, rozumieme. Tu teraz toto tu odpalíme, TNT, buráme, všetko, cikani. Cikani pokradli, my počorujeme. Pozor, vybuchuje, fuck. Ty vole, tak to bol svetový výbuch. Ty koks, máme tu pol domu v prdeli, sexy. Teraz tu ten predok musíme vybuchnúť. Tu za obývačku tu zabedníme TNTčkami. Keď chcete nejaký dom zmelovať, tak mi to pošlite, urobíme novú súťaž, vidíte. TNT SRO, buráme, cikani. Ešte ďalší stack tu vyničíme. Všetko to tu musí vybuchnúť. Úplne všetko, do tla. Jasné. Všetko tu vybuchne. Celý tu vysypeme ten stack, ty koks. Všetko ničíme. Dobre. Ešte. Ničíme, všetko zničíme. Všetko tu musí vybuchnúť. Cikani. Nejaké TNTčka, všetko, strecha. Dobre. A ideme na to, baby. Áno, a práve vybuchne dom. Ty vole. Tak to je demolícia. A z domu je rázom iba strecha. Áno, čaute. No 12 minút, dáme to 15. Dáme 15 minút, dáme to. Ešte toto tu zničíme. Vidíte, takto ja viem demovať. Aj ten tam creative a ja tam ten dom zdemovujem, akým tom pošlete. Ešte toto tu záhradku demolícia, SRO, Seremo. Serem to do O. A dobre, fuck, aj po mne. Haha. Fuck you. Debili. Fuck. Vidíte, hovno sa nezahrávajte. Lebo si nájdem váš dom a vás zničím. Jasné. Tu máme vodu, teraz toto tu zničíme. Tu bude najväčšia TNT exploza. Všetko to bude lietať. Ešte mám tu dačo. Mám to tu. Dačo. Dačo použijeme. Všetky TNT, všetko tu musí byť. Taká veľká krabica. Poďme až hore to musí ísť. Ideme, cikani, všetko tu dajte do vody, všetko tu vysypte, mane. Dorí ti. Dáme, usílame. Ja to potom strihnem. Tu sa zapedníme. Ideme, cikani, exploze. Ty vole, ale ja by som mal videl. Ty vole, tak to bylo. WTF? Aha, ono sa nerachne vo vode, takže nevadí. Ideme ďalej, cikane, poďte, vybuchne to. Ty vole, ale tak toto vybuchlo poriadne, lebo mi to laglo. Ty kaksano. Takže... keď bude zlá grafika, pardon. Je tu má vec. Jak toto bolo, no. Tak, to bolo. No, daj mi veľká expoze. Takže koľko je? No, si spovedať, takže... Ja som Hiro a sa nech sa učím, ako by povedal Koko, že... Vaša! Ale ne.
A som Jana. Čaute, vidíme sa v ďalšieho videa.